Už len 2 mesiace je do konca školského roku, alebo teda do začiatku prázdnin. Asi ste si tento školský rok veľa tých detí, žiakov vašich neužili. Máte pravdu. Znova to bol školský rok, ktorý sa zapíše určite do histórie školstva ako takého, lebo naozaj fungovanie v školách bez detí, budovy pusté, prázdne, bez kriku, bez všetkých zvukov, ktoré sú s tým spojené. Prinieslo to mnoho nového, mnoho nečakaného, ale bol to naozaj ťažký a náročný rok, pretože všetko sa dialo veľmi rýchlo, zmeny prichádzali zo dňa na deň a stále sme sa nastavovali na nejaké nové pravidlá a vždy sme dúfali, že tí deti sa čoskoro vrátia do tých školských lavíc, lebo fungovanie dištančným spôsobom nemôže trvať do nekonečna. No možno by sa zdalo tým všetkým ostatným lajkom, alebo možno aj rodičom, že práve ste si odýchli, lebo ste tých žiakov v podstate ani nevideli, možno len počuli, a teda len na diaľku, teda, že a nemuseli ste stáť pred tabulou a nemuseli ste. Je to, hovorím pravdu? No, nie celkom. Ono to možno tak vyzerá na ten prvý pohľad, že je to pre tých učiteľov jednoduchšie, že v podstate učia z pohodlia domova a učia cez obrazovku, majú, vidia tých svojich žiakov, komunikujú s nimi, ale každý jeden mi dá určite za pravdu, ktorý bol súčasťou dištančného vzdelávania, či to boli učitelia, či to boli žiaci, alebo to boli ich rodičia. Pre všetky zložky, ktoré sa na tom podielali, to bolo neskutočne náročné. A pre učiteľov zvlášť, pretože keď pracujú v škole, majú blízky kontakt so žiakmi. Presne vidíte reakciu. Presne vidíte, či to dieťa porozumelo tomu, čo mu rozprávate. Vedeli ste sa nastaviť na problémové úlohy a viete to vyhodnotiť hneď. Kdežto to dištančné vzdelávanie cez tú obrazovku, hoci my sme mali naozaj zabezpečenú tú techniku, takže vysoké percento detí sa nám pripájalo online. Či v prvej vlne, alebo v tejto druhej vlne dištančného vzdelávania. Napriek tomu tá komunikácia, ten osobný bytostný kontakt bol veľmi náročný. Učitelia pracovali naozaj, to zodpovedne môžem povedať, 24 hodín denne, naozaj mali, ozaj v noci možno, aj to niektorí žiaci posielali v noci domáce úlohy, alebo teda odozvu na to vyučovanie. Ale bolo to náročné v tom, že keď rodičia mohli, alebo snažili sa zabezpečiť, aby ich dieťa malo prístup k online vzdelávaniu, často museli učitelia rozdeľovať deti na niekoľko skupín. Jedni sa učili, lebo rodičia mohli do obeda, tak sa pripájali do obeda. Hlavne tie menšie deti, ktoré boli odkázané na pomoc svojich rodičov. A v tomto bolo náročné. Prvácké skupiny, jednu triedu sme mali rozdelené na 4 skupiny a niektorí sa učili do obeda, niektorí sa učili po obede, o 5:00 sa pripájali. Pani učiteľka do nekonečna musela vysvetľovať, prispôsobovať režim. Čiže 4 naozaj, krát to isté v podstate. Áno, 4 krát to isté a v tomto bolo náročné, že ten učiteľ bol ako keby, keď sme chceli poskytnúť maximálnu súčinnosť, aby sme naozaj tie deti udržali v tom nasadení, že niečo chceme od nich aj, aby napredovali, aby nestagnovali, aby nám nešli opačne, čiže aby nám nezabúdali len tie vedomosti, tak nás to stálo veľa úsilia a veľa aj voľného času. Takže nebolo to také ľahké, ako sa to zdá, že učitelia to mali. Čiže už tu máte, tuším, žiakov chvíli, v tieto týždne už a dúfajme, že to tak aj zostane do konca školského roku. Môžete povedať, že ste sa teda vy, ako pedagógovia, na nich tešili, ale aj opačne máte tú odozvu od žiakov, že sa tešili na vás teda a na svojich spolužiakov? Áno. Našťastie sa situácia tak upokojila, že sme vlastne v červenom pásme, sme červeným okresom a tým pádom mohli konečne od pondelku teraz, v tomto týždni sú tu komplet všetky ročníky. A bola to úľava pre učiteľov, lebo naozaj viem aj sama povedať z vlastnej skúsenosti, keďže učím v tých niektorých ročníkoch, veľmi sme sa tešili na tých detí, ale naozaj tá radosť tých detí, že nás vidia, bola neopísateľná. Tešili sa, že vidia jeden druhého.
že si môžu aj urobiť zlotu cez prestávky, že sa môžu normálne porozprávať. Samozrejme, že boli aj deti, ktoré povedali, že im to šťastí aj vyhovovalo, ale v prevažnej miere každý jeden skonštatoval, že je to oveľa jednoduchšie a oveľa lepšie, keď sú v škole. A to je dobré, že deti majú taký vzťah, možno aj k tej našej škole, že sa vracajú sem radi a že sú radi, že tu môžu byť. Tak toto si zapamätajte, tento moment, ako pedagógovia, že sa na vás tešia vaši žiaci, lebo už sa možno nevráti. A možno chvála Bohu z tohoto pohľadu, samozrejme, toho pandemického. Že, áno, že tak to... dúfam, že to vydrží aspoň do konca školského roka, že tie 2 mesiace do toho júna, aby deti trošku sa tak ustálili, aby sa nastavili znova na nejaký režim, na tie svoje povinnosti, ktoré majú vlastne oni a ktoré musia plniť. A verím, že od septembra tá situácia sa nevráti do týchto kolají a že všetky tie nastavenia a opatrenia pomôžu, aby sme mohli v čo najnormálnejšom režime fungovať. No, niečo ste už teda začali ohľadom vašej techniky, ale teda nie len vašej, ako pre pedagógov, ale hlavne teda u tých žiakov. Teda mali ste... nechcem povedať na 100%, určite nie, ale mali tie decká, tí žiaci tú techniku doma, teda mohli sa všetci vzdelávať, alebo ako ste to riešili? No, poviem pravdu, tá prvá vlna bola náročnejšia v tom predchádzajúcom školskom roku, lebo vtedy bolo viac detí, ktoré mali problém s technikou doma. Nemali, máme veľa rodín, kde sú tu súrodenci, že je treba, sú 3 deti doma. A aby sa online mohli vzdelávať naraz v rovnakom čase v dobedných hodinách, bolo nemožné. Ale musím pochváliť aj rodičov, že urobili a snažili sa urobiť všetko preto, aby zabezpečili techniku svojim deťom. My sme sa zase snažili zosúladiť rozvrh, zosúladiť tie rozdelenie na skupiny tak, aby sa deti mohli online pripájať. Čo bolo veľmi dôležité, že naozaj tá spolupráca medzi rodinami, rodičmi a nami ako školou bola veľmi dobrá. Samozrejme, pristupovali do toho problémy so spojením. Mnohé tie zariadenia nezodpovedali technicky tým programom, ktoré mali zvládnuť tie spustenie vlastne toho online vyučovania. Takže tých technických problémov tam bolo veľmi veľa. Zlyhávalo nám internetové spojenie. Deti napríklad niektorým mali mikrofóny, ktorým raz boli, počuli, raz nepočuli. Potom vlastne zase počuli nás, my sme ich nepočuli. Takže tých technických problémov bolo dosť, ale vždy sa to nejako vyriešilo. Dokonca sme z finančných prostriedkov, ktoré navýšilo ministerstvo na to, lebo si uvedomili, že tie školy, aj tie rodiny nie sú pripravené, hlavne školy neboli pripravené na to, aby každý učiteľ mohol online vyučovať, aby mal všetku techniku zabezpečenú. Takže navýšili finančné prostriedky na to, aby sme dovybavili školy. Takže my sme tiež nakúpili niekoľko notebookov, nakúpili sme webkamery, kúpili sme mikrofóny, kúpili sme slúchadlá. Prioritne sme ich poskytovali našim zamestnancom, aby oni mali zodpovednú techniku na to, keďže mali pracovať z domu. Ale pokiaľ nás o to požiadali rodičia a mali sme tú možnosť, tak sme dokonca požičali aj notebooky do domácnosti, kde bolo viacej súrodencov. Požičali sme slúchadlá, aby sa skvalitnil ten proces vyučovania, aby tí deti nemuseli bytostne bojovať nie sami so sebou, s tým, že musím sa učiť, ale s technikou. Pretože to ich často odrádzalo a demotivovalo, že im to proste nefungovalo tak, ako by malo. Dobre, to je stránka teda techniky a vyzerá teda, že minimálne v tej druhej vlne už ste to tak pohodovejšie teda zvládli. V podstate ste nabehli na to, čo už ste boli zvyknutí. Áno, už to bolo rozbehnuté z tej prvej vlny, takže bolo to jednoduchšie, presne tak. Čo vás čaká, aj teda decka, aj vás. Mali ste ale teda nielen vy, samozrejme všetci mali prázdne školy a teda mnohé inštitúcie využívali to, že je to bez žiakov, kvázi také dlhé prázdniny. Využili ste aj vy po tej materiálno-technologickej stránke, teda vybavenosti, už ste niečo povedali, čo sa týka elektroniky, ale treba z nejakého budovania, dobudovania, malovania, prerábania.
Viete, ono, všetko zlé je na niečo dobré. Čiže naozaj ten čas, kedy tu tie deti neboli, sme aj my využili v takomto duchu. Už dlhší čas sme plánovali rekonštrukciu spodnej chodby, v zmysle znížili sme strop, pretože toto je stará historická budova a sú tu veľmi vysoké stropy a v podstate tie klemby také okrúhle, kde sú také železné preklady. A potrebovali sme to nejakým spôsobom už trošku zrekonštruovať. Takže v tom vlastne koronovom období sa nám podarilo znížiť stropy. Utvorili sme vlastne taký kazetový strop na spodnej chodbe. Vyzerá to oveľa úhľadnejšie, útulnejšie. A tá rekonštrukcia bude ešte pokračovať potom pravdepodobne teraz v lete, pretože už tie deti nastúpili potom do školy a samozrejme, kým tie opatrenia nedovolovali, aby aj tie firmy prišli sem kvôli tomu, že zase nemali nákup materiálu, možnosť, tak bude to pokračovať stierkovaním a ešte v podstate vymalovaním tej spodnej chodby priestorov. No ale podarilo sa nám napríklad okrem vymalovania dvoch tried urobiť aj komplet zostierkovanie a vymalovanie celej jednej veľkej triedy, kde v obedných hodinách prebieha aj školský klub. Takže to sa nám podarilo a veľkým prínosom, alebo za čo som veľmi vďačná, podarilo sa oddeliť dve budovy, vlastne budovu našu od budovy špeciálnej školy. Pretože vzhľadom aj k tým opatreniam, ktoré sú teraz, bolo veľmi ťažké koordinovať presun žiakov do špeciálnej školy, ktorí používali ten istý vchod ako my. Čiže oni vlastne vstupovali do svojich priestorov cez priestory naše. Takže som veľmi vďačná, že sa podarilo vybudovať chodník a vchod z vonkajšej strany. To znamená, že úplne je oddelená budova špeciálnej školy od našej. A tým pádom nemáme teraz problém s týmito špeciálnymi nastaveniami, s hygienickými podmienkami, s epidemiologickými podmienkami. Až sa to zle vyslovuje. Ťažké slovo. Ale naozaj, toto som veľmi vďačná hlavne Farskému úradu a pánu dekanovi Hudecovi, ktorý si zobral toto tak pod patronát a všetko sa v duchu takej spolupráce podarilo dotiahnuť a naozaj veľká vďaka patrí ľuďom, ktorí nám pomohli pri tom vytváraní, budovaní. Zapojilo sa do toho množstvo rodičov, bývalých žiakov, rodičov, aj bývalí žiaci tu boli. Takže naozaj všetci sme sa snažili, aby sa toto dotiahlo do konca. Takže to je také veľké plus, čo sa urobilo počas korony. Čiže jednoducho povedané, ten vchod je už len váš. Áno, ten vchod je už len náš. Oni ho používajú v podstate ako únikový východ, pretože každá budova musí mať dva východy kvôli bezpečnosti. Ale naozaj, čo sa týka fungovania škôl, sú to už dve samostatné jednotky, ktoré budovy. Nemajú budovy, ktoré nemajú teda spoločné žiadne priestory. No ja viem, že samozrejme pokiaľ toto všetko dobre pôjde, ale napriek tomu viem, že od budúceho roku vás čaká ešte jedna veľká zmena. Teda prebehlo u vás na škole výberové konanie na pozíciu riaditeľa a vy ste sa nezapojili do tohto výberového. Takže? Áno, nezapojila som sa do výberového konania, pretože som zhodnotila moju prácu a môj prínos, to všetko, čo som chcela ako riaditeľka urobiť v prospech tejto školy. A viac ma ťahá to učiteľovanie. Ten bytostný kontakt, ktorý možno aj preto, že to teraz tak chýbalo, že sa mi to tak nakopilo a jednoducho cítim to volanie do tých učiteľských radov. Takže zostávam pôsobiť na škole, budem pôsobiť tu, v škole cirkevnej našej a budem učiť. Vrátim sa k učeniu slovenského jazyka a hudobnej výchovy, čo sú moje srdcové záležitosti. Takže výsledok výberového konania ja už viem, ale ešte nie je oficiálne zverejnený, takže budem mať nástupkyňu, je tu nová pani riaditeľka a tešíme sa na spoluprácu. Môžete povedať, od nás sa nevynáša. Takže áno, od vás sa nevynáša. Povedzte meno, kto to vyhral. Výberové konanie, čiže od nového školského roka k 1.7. bude pani riaditeľkou, pani magistra Jana Tabernausová, ktorá dlhé roky pôsobila tu ako zástupkyňa. Takže teším sa na to, že prinesie možno niečo nové,
prinesie nový vietor, nové impulzy, nové motivácie. Takže prajem jej, nech sa jej naozaj darí, pretože stále v školstve je čo robiť. Školstvo prináša stále nové priestory, nové dimenzie, pretože deti sú vždy nové a nové. A tá práca s nimi je natoľko obohacujúca, natoľko taká variabilná, že vždy je čo meniť a vždy je treba posúvať sa k niečomu lepšiemu. Tak len aby to dovolila situácia. Teraz tak dúfajme. Na pandemickú samozrejme situáciu. Budeme si držať spoločne palce, aby sa už toto nikdy nevrátilo, aby od nového školského roku pani riaditeľka mohla normálne začať fungovať aj samozrejme tak, so svojimi zo srdca žiakmi. Prajem aj žiakom, aj učiteľom, aj rodičom, aby sme mohli fungovať v normálnom režime, lebo bolo to veľmi náročné. Ale zas na druhej strane aj obohacujúce, pretože nás to prinútilo porozmýšľať nad tým, že veci sa dajú robiť aj iným spôsobom a vždy sa dá nájsť riešenie, ako to dokázať, ako to dosiahnuť a to je dôležité. Nikdy sa človek nesmie vzdávať a nejako podliehať bez nádeji, že nevieme, čo s touto situáciou robiť. Vždy to riešenie je, len treba byť prístupný a nastavený tak, že chceme to riešenie nájsť. A naozaj ja môžem povedať, že ako riaditeľka som tu pôsobila 6 rokov, ale 23 rokov tu učím. A kolektív, ktorý tu je, sa ukázal aj v tejto ťažkej dobe ako naozaj kvalitný, ako taký, ktorý vie veľmi rýchlo a bezprostredne reagovať za zmenu situácie, ktorý je schopný, čo sa týka technických záležitostí reagovať naozaj na tie potreby, ktoré sú nevyhnutné. A veľmi im ďakujem za to, že dokázali v takej ťažkej dobe držať spolu, pomáhať si navzájom, aby sme spoločne preplávali tým ťažkým obdobím a podali čo najlepšie výkony, pretože našim cieľom bolo, aby sme tých deti dokázali udržať v pozornosti a aby sa vrátili čo najlepšie, v najlepšom stave, s najlepšími možnými vedomosťami, schopnosťami naspäť do školy. Takže naozaj veľké ďakujem. Tak fajn, tak už len na záver. A ja ďakujem za tento rozhovor.